Po Tatranskej knižnici sa opäť po mesiaci zišli žiaci a študenti, aby sa porovnali v súťaži Hviezdoslavov Kubín. Z obvodných kôl postúpilo 68 recitátorov na okresné kolo. No a v tejto chvíli sú už známi víťazi. Umelecký prednes má svojich priaznivcov. Už obvodné kola súťaže Hviezdoslavov Kubín preukázali veľký záujem a dokázali, že školy sa mu venujú. Zo 145 recitátorov postúpili na okresné kolo 5 najlepší, takže úroveň sa každým kolom zvyšuje. Práve sme boli aj toho roku milo prekvapení, že počet súťažiacich nám podstatne narastol a to nás veľmi teší. Súťaž Hviezdoslavov Kubín má dlhoročnú tradíciu. Za 65 rokov sa vystriedali generácie recitátorov. Vždy sa nájde niekto, kto zaujme, zažiari a posúva sa aj v tomto smere ďalej a ďalej. Najďalej som sa dostala na krajské kolo, kde som najlepšie sa umiestnila ako druhá, ale tak rada by som už išla aj ďalej, teda na celoslovenské, ale neviem, či sa mi to tento rok podarí. Budem v to pevne dúfať. Baví ma to, že ma ľudia počúvajú a to, ako môžem meniť hlas. Nikdy nemilovala nikoho iného okrem mňa. V tejto chvíli sme sa Jordan i ja pokúsili odmyť, ale Tom i Gatsby nástojili, aby sme zostali. Myslím si, že recitovaním práve človek získa tie skúsenosti, ako rozprávať medzi ľuďmi, ako sa vyjadrovať a myslím si, že to je na tom veľmi dobré. Či už je to poézia alebo próza, okrem samotného prejavu je dôležitý aj výber textov a to je niekedy problém. Preto by učiteľ mal byť tým facilitátorom, ktorý ak pozná, ak už diagnostikuje u dieťaťa talent. Mal by tomu dieťaťu ponúknuť viacero textov a navyše takých, ktoré sú kompatibilné s jeho naturelom. No, nie veľmi sa to deje, musím povedať. Samozrejme, česť výnimkám. Mne pomohla Alenka Varadiová s výberom, bo nejako som si nevedela vybrať básničku, lebo vždy to skončilo tak, že som nikdy nepostúpil. A vždy, keď mi vybrala Alenka, tak to vyšlo. Básnička sa mi páči aj preto, lebo je to aj tak trochu o mne. Tiež sa občas hambím. A sú to spojené dve básničky. Básne pre hamblivých a Koľko je lásky na svete. S výberom mi pomohla mamka a vybral som si od Ľubomíra Feldeka Lietajúci detko a vyvolalo to vo mne také príjemné pocity, že taká básnička akurát pre mňa. Ak to dieťa či našu mládež baví, je to vidieť, je potrebné ich podporiť. A na to slúži aj recitačná súťaž. Na okresnom kole v Poprade vynikli mnohí, no postup získali len víťazi. Víťazi z okresného kola postupujú do krajského kola, ktoré sa uskutoční v divadle Jonáša Záborského v Prešove, a to v termíne od 2. do 5. maja.